My sme tí, ktorí môžeme poučovať niekoho iného. Do toho prišla migračná kríza. Urobili sa brutálne chyby. Spamätáte si možno, ako spolková kancelárka Merkelová v Nemecku takto vítala všetkých nelegálnych migrantov a hovorila, poďte k nám do Európy, to bude všetko dobré. A dnes sú mestá v Európskej únii a časti, ktoré nemôžete navštíviť. Dokonca dochádza často k zmenám tradícií a kultúrnych koreňov daných krajín. Hovoril som pred pár rokmi s premiérom Malty, ostrov, ktorý je presne na ceste medzi Severnou Afrikou a Európou, ktorý mi povedal, že to nie je o tom, že sem prídu nejakí migranti, ale oni chcú mešity. Oni chcú, aby sme sa správali inak. Oni menia spôsob nášho života. Migrácia spôsobila a spôsobuje nelegálna Európe obrovské škody a stále sme ju nezvládli. A nepoučili sme sa. Dokonca tak ďaleko to išlo, že nás nútili prijať povinné kvóty. Napríklad Slovensko by bolo povedané, tu máte niekoľko tisíc migrantov nelegálnych a musíte si ich zobrať na územie Slovenska a musíte sa o nich starať. A my sa pýtame, a kto to je? No, že my nevieme, kto to je. Ako sa volajú? No, my nevieme, ako sa volajú. Tak ako môže zobrať zodpovedná vláda na územie vlastného štátu niekoľko tisíc migrantov? Nepoznáte ich mená, neviete, odkiaľ pochádzajú, neviete, či nadonášali nejaké zbranie, alebo či prišli s nejakými inými úmyslami. Aj preto Slovensko veľmi správne vetovalo a povedalo, že nebude súhlasiť s týmito kvótami, za čo teraz sme neboli príliš pochválení. Ak postavil Viktor Orbán plot v Maďarsku, tak ho všetci kritizovali. Čo to robíš, aké ploty? Dnes každý tvrdí, že plot je najlepšie riešenie, ako zabrániť nelegálnej migrácii. Pozrite sa, čo sa deje v Spojených štátoch. Európa nikdy nepoužije takéto silové prostriedky na riešenie nelegálnej migrácie, ako to vidíme v Spojených štátoch. Ale sme pochopili, že pokiaľ nebudeme striktne chrániť vonkajšie hranice Schengenu aj plotmi, aj silou, a pokiaľ nebudeme vytláčať nelegálnych migrantov, ktorí to nemajú čo robiť, tak nelegálna migrácia nám bude spôsobovať obrovské ťažkosti. Tretí problém, ktorý sme nezvládli, bol problém ambicióznych klimatických cieľov. Na Slovensku je pekné porekadlo, ktoré hovorí, že keď je koze dobre, tak ide tancovať na ľad. A takto nejako mám pocit, že to bolo aj v súvislosti s klimatickými cieľmi, pretože ak Európska únia pripravila množstvo plánov, máme nejaké pozdravné demonštrácie, alebo... Dobre, poprosím vás, nech sa aspoň počujeme, keby ste zatvorili to okno. Keď nekomunikujeme, tak sa kritizuje, že nekomunikujeme. Keď komunikujeme, tak zase to je ten istý problém. Vrátim sa k tým klimatickým cieľom. My sme prijali také nezmyselné klimatické ciele, že nám to úplne zabrzdilo európsku ekonomiku. Uvediem príklad. Išli sme do tzv. Emisných povoleniek, ktoré v praxi znamenajú, že nám prudko stúpla cena elektrickej energie. Dôsledok? Nie ďaleko odtiaľ, to zajtra tam idem, Žiar nad Hronom, kde máme ekologickú fabriku, ktorá vyrába strategický materiál hliník, ktorý potrebuje celý automobilový priemysel. Táto fabrika z hľadiska bezpečnosti a ekológie bola najmodernejšia na svete. My sme ju museli zatvoriť, pretože kvôli týmto rôznym klimatickým programom prudko stúpla cena elektrickej energie a tá fabrika nebola schopná konkurovať. A dneska dovážame všetko z Číny. A keď to hovoríme tým našim predstaviteľom v Európskej únii, že čo bláznite, veď vlastne my si sami si škodíme. Tak na to je stále odpoveď, že my máme byť vzorom svetu, pokiaľ ide o klimatické ciele a ochranu životného prostredia. Dobre, buďme, ale nie za cenu, že si zlikvidujeme vlastnú ekonomiku. V roku 2035, čo je za chvíľku, sa majú prestať vyrábať autá so vznetovými motormi a budete si môcť kúpiť len autá elektrické. Už ani toto neplatí. Pochopila Európa, že my nevieme konkurovať Číne, pokiaľ ide o elektromobilitu, a preto sa povedalo, že dobre, v roku 2035 sa síce začne vyrábať elektromobil vo väčšom rozsahu, ale naďalej budú krajiny Európskej únie povinné alebo schopné vyrábať klasické autá so vznetovými motormi. Český premiér Babiš to povedal veľmi presne. Ak nás Čína predbehla o 10-15 rokov v elektromobilite a ona nás predbehla,
Nemá význam konkurovať a súťažiť s Čínou pri výrobe podobných aut. Ak sa dnes pozrieme na cenu elektromobilov, ak sa pozrieme na dojazd, ktoré majú tieto čínske autá, ale musíme dnes konštatovať aj na kvalitu, nie sme schopní konkurovať. Preto veľmi správne sa musíme sústrediť na to, v čom sme dobrí. A my sme dobrí predovšetkým vo výrobe vznetových motorov, teda tie, ktoré poznáme na naftu, na benzín, čo sa bežne vyrába. Prečo o tom hovorím? No hovorím o tom preto, vážení priatelia, že my na Slovensku vyrábame 1,1 milióna aut. Niet krajiny na svete, kde by sa na jedného občana vyrábalo viacej aut ako na Slovensku. Idete v Bratislave, máte tam obrovský Volkswagen. Idete do Trnavy, máte tam Stellantis, pôvodne Peugeot Citroën. V Nitre sa zastavíte, máte tam Jaguar Land Rover. V Žiline máte Kia Hyundai. Tu na pri Košiciach teraz to bude Volvo. A je tu ďalší záujemca, ktorý chce prísť, tentokrát čínsky výrobca. Samozrejme, že našou povinnosťou je neustále hovoriť o automobilovom priemysle, pretože my nevieme len tak zmeniť priemysel zo dňa na deň. Z tohto titulu ja navrhujem a budem stále navrhovať, aby naše členstvo v Európskej únii bolo, ja tomu hovorím, že kritické. My musíme pripomínať, kde robíme chyby a že nemôžeme automaticky rešpektovať všetko, čo nám oni povedia. Ak som povedal 3 prvky, kde máme problém, poviem ešte 4. prvok a to je nerešpektovanie iného názoru. Americký viceprezident Vance, keď navštívil Európu minulý rok, povedal Európe: váš problém je, že vy nerešpektujete vlastné hodnoty, na ktorých stojíte. Veľa rozprávate o slobode prejavu a pritom ju potláčate. Veľa hovoríte o tom, že treba rešpektovať iný názor. Ak má niekto iný názor, okamžite tú krajinu trestáte. Nehovoriac o tom, že pre Boha vedzte Európa, ktorá je založená na nejakých kultúrnych, kresťanských tradíciách a vy umožňujete cez to, ako sa staviete k nelegálnej migrácii, príchod úplne niečoho iného. My sme minulý rok schvaľovali ďalšiu novelizáciu Ústavy Slovenskej republiky a povedali sme 3 zásadné veci. Povedali sme, že v otázkach národnej identity, teda, že ako tá krajina má vyzerať, že či tu budú mešity, alebo tu nebudú mešity, musí mať právo Slovenskej republiky prednosť pred právom Európskej únie. Po druhé sme povedali, že pokiaľ ide o manželstvo, je to jedinečný zväzok muža a ženy, to je v ústave. A po tretie sme povedali, že poznáme na Slovensku len 2 pohlavia, muža a ženu. A viete, čo sa stalo? Európska komisia nás zažalovala. My sme dnes pod tlakom Európskej komisie. Európska komisia sa snaží vnútiť nám nejakú predstavu, že to nie je moc dobré, že manželstvo je jedinečný vzťah muža a ženy. A čo je manželstvo? Jedinečný vzťah mačky a psa? My hovoríme, že sú 2 pohlavia. Muž a žena. Neviem, prečo nám niekto sa snaží vnútiť, že je 5 pohlaví, 6 pohlaví alebo 7 pohlaví. Lebo to tak jednoducho nie je. A pokiaľ ide o prednosť, pokiaľ ide o európske právo, naďalej som presvedčený, že je to presne definícia zdravého rozumu. Máme pochopiteľne aj ďalšie otvorené otázky, ktoré dnes riešime v súvislosti s Európskou komisiou. Viete, že mám úplne iný pohľad na zastavenie plynu a ropy z východu smerom do Európy. Ja nemôžem